Ak by skočila túto výšku, bol by to jej nový osobný rekord. Zatiaľ sme zaznamenali jeden podaní Amelie Labuze Lomlás. Vyrovnala svoje pod maximum Petra Skaňu. No, myslím, že to tak zatiaľ vyzerá, že toto bude moje také špeciálne číslo. Teraz som zistil, že trenér je v Kali. Vy ste nejak na diaľku aj nejakú taktiku riešili? Áno, dneska ráno mi trenér písal a povedal mi našu taktiku, ktorej som sa snažila držať, čož bol vlastne rýchlejší štart a ten finish taký istý, ako predtým. Myslím, že sa mi to podarilo. Keď si išla do blokov, tak ty si vyzerala veľmi uvoľnená, si tam hádzala gesta na divákov a podobne, takže žiadny stres predtým nejaký nebol? Nie, nebol. Ja som sem prišla ako za odmenu, ako keby, lebo však to dostať sa do finále je úžasné. Takže nerobila som si nejaké veľké predstavy o tom, že ako by to mohlo byť, ale tak bežať uvoľnenie očividne funguje. Áno, a keď si bežala tú poslednú zákrutu a bola si ešte tam medzi poslednými, tak ty si verila, čo sa ešte môže stať? Tak veriť, neviem, či som verila, ale posnažila som sa to spraviť čo najlepšie a vedela som, že ešte nejaké tie sily mám, že nevytuhnem, tak som do toho dala vlastne všetko a som rada, že stojím. Takže vlastne ty si necítila ani nejaký laktát, nejaké vytuhnutie, lebo vyzeralo, že keby to malo ešte 50 metrov sa bežať, tak asi aj vyhráš. Prekvapivo som necítila nič. Prázdna hlava, všetko, len som videla tú cieľovú rovinku a hovorím si, že toto musím zvládnuť. Ty si z klubu Trnava, tak boli tu aj nejakí kamaráti odtiaľ pozrieť, už nejako oslavujú? Áno, prišli mi sem kamaráti z Trnavy, došla som vlastne moja kolegynka Denča, tak ju pozdravujem, ahoj Denča. Áno, a zvyšní pozerali vlastne online. Dobre, ešte k tej športovej stránke, čas hodnotíš asi tiež veľmi vysoko, že? Áno, zlepšiť si o 2 sekundy osobách vlastne z toho času, čo som prišla sem, tak to je úplne úžasné a ja sa veľmi teším. Dobre, takže asi veľká skúsenosť takéto niečo zažiť, prežiť, to ti určite pomôže aj v ďalšej asi kariére?
Áno, určite, určite. Najbližšie na olympiáde. Dobre, super, prosím ťa, tam ťa čakajú. To bolo úžasné. Dobre to bolo. To bol drsný pohľad. Ja to nemám ani akreditáciu, mňa už hore nepustia.